Mesto Žarnovica organizuje podujatie s názvom Naše deti si zaslúžia dobré školy v našom regióne, ktorý sa uskutoční 19. novembra 2019 od 9.30 do 16. hodine v priestoroch Strednej odbornej školy na ulici Bystrickej 4 v Žarnovici. Podujatie je venované žiakom 8. a 9. ročníka a ich rodičom, ktorí budú mať možnosť lepšie spoznať stredné školy pôsobiace v našom okrese, získať informácie o podmienkach štúdia v nich, ako aj o možnostiach uplatnenia sa ich absolventov na trhu práce. Cieľom prezentácie stredných škôl Žarnovického okresu je spolupráca pri rozvoji školstva a pri zabezpečovaní trvalo udržateľného rozvoja celého nášho regiónu. Na podujatí budú odprezentované nasledovné stredné školy. Je to Stredná odborná škola Žarnovica, Súkromná stredná umelecká škola Hodruša Hamre, Gymnázium Františka Švantnera v Novej Bani, Stredná odborná škola obchodu a služieb Nová Baňa, Spojená škola odborné učilište pre žiakov s telesným postihnutým Nová Baňa. Takže hlavne žiaci 8. a 9. ročníka spolu s rodičmi, prípadne zástupcami základných škôl, sa srdečne vítaní na prezentácii stredných škôl nášho okresu. Aj v tomto období naše zariadenie pokračuje v organizovaní okresných športových súťaží. 12. novembra organizujeme na Novej Bani okresné kolo v šachu žiakov základných škôl a 21. novembra na Strednej odbornej škole v Žarnovici organizujeme okresné kolo vo futsale žiakov základných škôl. Toľko k príležitostným aktivitám. Chcela by som ale ešte rodičov vyzvať, že činnosť v našich zaujímavých útvaroch stále pokračuje a do zaujímavého útvaru v našom zariadení sa môžete prihlásiť kedykoľvek, čiže aj v nasledujúcich dňoch. Dávam do pozornosti všetky športové zaujímavé útvary, či už je to fotbal, kolky, karate, detská atletika, pohybové hry, potom sú to mažoretky, prvosienka a iné, ktoré nájdete na plagátiku, ktorý je zverejnený na stránke mesta Žarnovica alebo osobne v centre voľného času na ulici Fráňa Kráľa 838 v budove 1. stupňa základnej školy. Tešíme sa na vás. Posledný oktobrový týždeň, konkrétne 29.10. v útorok, sme organizovali v spolupráci s mestom Žarnovica už štvrtý ročník celoslovenskej súťaže populárnych hudobných kapiel základných umeleckých škôl, na ktorej sme sa zúčastnili aj my zo Žarnovice, a to konkrétne kapela Limetka a kapela Drive, ktoré skončili umiestnení, a to kapela Drive na druhom mieste vo svojej kategórii. Kapela získala aj ocenenie autorský počin, kapela Drive, a kapela Limetka skončila tiež na peknom druhom mieste, za čo gratulujem všetkým zúčastneným kapelám. Zároveň sa chcem poďakovať všetkým sponzorom, ktorí sa zúčastnili a podujali sa a podporiť toto naše podujatie. Zároveň aj chcem poďakovať Banskobystrickému samosprávnemu kraju, ktorý nám poslal dotáciu na toto podujatie. A predovšetkým sa chcem poďakovať Daliborovi Zmorajovi, ktorý to vlastne celé zorganizoval. No, čo sa týka ďalšej súťaže, tak minulý týždeň v stredu, to bolo 7.11. sa naša kolegyňa Euka Pilná zúčastnila so svojou žiačkou Melisou Mendy Maruškovou na 10. ročníku detskej speváckej súťaže populárnej a autorskej piesne v základnej umeleckej škole v Prievidzi, a na tomto podujatí získali v zlatom pásme prvé miesto, za čo im srdečne gratulujeme a tešíme sa na ďalšie úspechy. No a čo nás čaká ďalej tu v základnej umeleckej škole, je tento týždeň, teda budúci 25.11. o 16.00 tu budeme mať interný koncert, a takisto na ďalší deň 26.11. o 16.00 budeme mať ďalší interný koncert žiakov hudobného odboru základnej umeleckej školy.
4. november 1829 je významným medzníkom v dejinách predškolskej pedagogiky na Slovensku. Práve 4. novembra bola založená v Banskej Bystrici prvá opatrovňa na Slovensku. Založila ju grófka Mária Terezia Brunsvická a práve ona vystihla špecifika didaktiky materskej školy už v jej počiatkoch, keď tieto deti vlastne sa mali učiť spôsobom, že všetky aktivity, ktoré sa robia v materskej škole, prebiehajú hravou formou, ktorá je deťom najbližšia. 4. november je vyhlásený za Deň materských škôl. Aj my sme chceli podporiť myšlienku Dňa materských škôl na Slovensku. Tento rok to bol už 5. ročník. Prežili sme tento deň veselými hrami, tvorivými a pohybovými aktivitami. Do poludnia nám kamaráti zo základnej umeleckej školy kapela Limetka s pánom učiteľom z Morajom pripravili hudobné vystúpenie. Deťom sa to veľmi páčilo, mali pekný umelecký zážitok. Popoludní sme mali naplánovaný lampiónový sprievod spolu s rodičmi, ktorý nám však prekazilo upršané počasie, počas celého dňa pršalo, takže sme to museli ukončiť, nemali sme tú akciu. Chcem sa poďakovať pánovi riaditeľovi Patrikovi Gondkovi, pánovi učiteľovi Liborovi Zmorajovi za ich ústretovosť pri príprave vystúpenia. No a čo plánujeme do budúcna? Pretože sa blíži ten najkrajší sviatok roka Vianoce, tak chystáme privítať v materskej škole Mikuláša, ďalej potom Vianoce, takže v materskej škole privítame okrem toho ešte naše tradičné vianočné trhy, pripravíme vianočnú besiedku, podľa počasia plánujeme zimnú športovú olympiádu, chceme navštíviť tety a ujov Samaritánke, potešiť ich s prichádzajúcimi vianočnými sviatkami. Určite budeme piecť medovníčky, vianočné oblátky, ďalej aj ďalšie aktivity, ako napríklad, že budeme tlačiť kapustu v materskej škole, no a rôzne iné ikebanky som už asi aj spomínala. Takže každý deň v materskej škole je vlastne špecifický, neopakovateľný. Učiteľky sú kreatívne, pre deti si denne pripravujú množstvo zaujímavých aktivít, ktorými obohacujú osobnosť dieťaťa, rozvíjajú ich po všetkých stránkach nenásilnou hravou formou, ktorá je deťom najbližšia. Srdečne vás pozývame na komédiu Miroslava Mitroviča Poločné lámanie. Toto divadelné predstavenie v podaní divadelného súboru Múza, teda malého útvaru zábavy z Novej Bane, bude v Kultúrnom dome v Žarnovici v nedeľu 24. novembra o 16. hodine. Komédia sa triafa do neduhov súčasnej spoločnosti, ako je rozkradanie majetku či osadenie neschopných ľudí do dôležitých funkcií. Je ešte viac výstižná v dnešnej dobe, ako v dobe jej vzniku. Vstupné je 2 eurá za osobu a lístky si môžete zakúpiť pred predaji už od 14. novembra v Mestskej knižnici v Žarnovici. Za organizátora, ktorým je miestny odbor Matice Slovenskej v Žarnovici, vás pozývam na popoludňajšiu jesennú matičnú prechádzku do mestskej časti Žarnovická huta, a to sobotu 16. novembra. Zraz je o 13. hodine pri základnej škole na ulici Fraňa Krála a trasa vedie cez Kalváriu, Rajčianku do Žarnovickej huty a odtiaľ späť cez Muchov vršok a ulicu Slobody. Účasť je na vlastné riziko, občerstvenie z vlastných zásob. Z účastníkov budú piati vylosovaní a ocenení vecnou cenou. Podujatie je realizované s finančnou podporou mesta Žarnovica.